Mladá Boleslav. Na tomto mieste vzniká auto, ktoré je snom mnohých Čechov a Slovákov a dnes je ten deň, keď ho konečne spoznáme. Objavte japonskú technológiu bez kompromisov. Teraz aj v edícii Ryoko. Mitsubishi Eclipse Cross už od 19 990 €. Tento model mal byť veľkolepo odhalený na tohtoročnom ženevskom autosalóne. Z dôvodu bezpečnostných opatrení organizátor zrušil tento jarný automobilový sviatok. Nedali sme sa zastaviť a novinku sme spoznali na inom, prísne utajenom mieste. Ako bolo jasné už z prvých dizajnerských skíc, najnovšia RS-ka dáva svoj potenciál jasne najavo už na prvý pohľad. Oproti elegantnejšej civilnej Octavii je plná agresívnych detailov, ostrých hrán a hlavne čiernych prvkov. Musím povedať, že mám radosť z toho, že má nová Octavia späť jeden pár očí. Mimochodom, ten je inšpirovaný modelom TT od Audi. Medzi nimi sa nachádza typická fúzatá maska chladiča s lesklým čiernym lakovaním, ktorej dominuje typická brošnička RS. Predný nárazník pôsobí naozaj dynamicky a má na to dobrý dôvod. Práve sa totiž pozeráte na najostrejšiu Octaviu a všetky tie zbesilé mladoboleslavské kone predsa musia dať o sebe vedieť na prvý pohľad. Nový je aj dizajn 19-palcových diskov, v tomto prípade obutých do pneumatík s rozmerom 225x40. Cez kolesá z ľahkých zliatín sú vidieť červené lakované brzdové strmene. Pokiaľ ste teda boli fanúšikmi diskov Xtreme na predošlej RS-e, otvárajte šampanské. Postupne sa dostávame k zadnej časti auta, musím uznať, že tá sa mi páči zo všetkého najviac. Diskrétne malé krídlo sedí na veku kufra liftbacku ako zadok na šerbli a nárazník sekunduje prednému svojim agresívnym dizajnom, zatiaľ čo na kombíku nájdete takýto frajerský spoiler. No a čo nesmie chýbať na zadku poriadnej športovej RS-ky v kombi verzii? Nie, milí záhradkári, nie je to ťažné zariadenie, to tu zatiaľ nevidím. Ale je tu prítomná dvojica efektných koncových výfukov. Emisie by ste však namerali iba z jednej z nich, a to z ľavej. A práve mi zadok vklzol do nových športových sedadiel s výrazným bočným vedením. Tieto sú vyhotovené v látkovom čalúnení, no dostanete ich neskôr aj v koženom prevedení. Ďalej tu máme množstvo nových materiálov, ktoré sme v RS-ke zatiaľ nevideli. Klasicky máme mäkčený vrch palubnej dosky, no pod ním sa nachádza tento panel obšívaný v alkantare a s červenou niťou. Pod ním sedí plast, ktorý pripomína uhlíkové vlákna. A čo ma však prekvapilo, je obloženie stredového tunela, ktoré je vyhotovené z takéhoto tvrdého plastu. Keďže ide o štvrtú generáciu Octavie, predo mnou sa nachádza nový kožený volant. V RS-ke je však na rozdiel od civilnej verzie vyhotovený v perforovanej koži a má o jedno rameno navyše. A miesto klasických budíkov sa pozerám na digitálny prístrojový štít, ktorý mi napovedá mnohé, keďže tu vidím nápisy ako Charge alebo Power. O čo asi pôjde? Poďme sa však pobaviť o serióznych veciach. Ide totiž o rýchle auto a tak vás určite zaujíma, ako je riešený pohon a podvozok. Predná náprava je typu McPherson a zadná náprava sa spolieha na viacprvkové zavesenie. Tým najdôležitejším zo štvrtej generácie RS sa však stáva bez akejkoľvek debaty nová technika. Už na pražskej premiére sme zachytili informáciu, že bude Octavia RS k dispozícii v 3 vyhotoveniach. S klasickým benzínovým motorom, neskôr aj s dízlom pod kapotou, avšak v tejto chvíli spoznávame iba hybridnú RS-u.
Tá má označenie IV a pod kapotou ukrýva motor 1.4 TSI s výkonom 150 koní a elektromotor dodávajúci ďalších 115 koní. Takto zohrané duo produkuje kombinovaný výkon 245 koní, ktorý putuje na predné kolesa. Ak si idete zajazdiť nakladačky na pretekársky okruh, tak do vzdialenosti 55 km sa k nemu priblížite na čisto elektrický pohon. Batéria si však berie svoju daň na batožinovom priestore. Liftbacku strhla z pôvodne 600-litrového kufra 150 litrov a rovnako sa zredukoval aj kufor kombíka na výsledných 490 litrov. Pre úplnosť dodám, že čisto benzínová verzia bude posielať silu na predné kolesá prostredníctvom fyzikálneho nezmara, elektronického samosvorného diferenciálu. Naftová verzia bude jediná z partie, ktorá ponúkne pohon všetkých 4 kolies. Ja osobne sa už neviem dočkať, kedy si na tejto mrche poriadne zajazdím. My sa však vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ nám nechajte komentár, udrite like alebo nám dajte odber na náš YouTube kanál. Veď to už poznáte. Pre magazín Autogratis a Zoznam TV z Mladej Boleslavy Viktor Baláš.